Sám proti piatiem slovenský šachový veľmajster Jan Markoš dnes vyzval študentov na exibičný súboj. Šachové partie rozohral simultánne a aby to mal ešte ťažšie, súperom sedel chrbtom a hral so zaviazanými očami. Štvrtá partia pešek Dávid 2 na Dávid 4, piatá partia pešek Cecília 2 na Cecília 4 a šiesta partia jazdec Boris 1 na Cyril 3. Pôvodne mali byť súperi iba 5. Ešte viac potrápiť pamäť vyzývateľa sa ale rozhodol jeden z prítomných novinárov. Úradujúci majster si to však rozdal už aj s 10 naraz a ukázal, že ho zmieril len tak ľahko nevyvedie. Ten on bude chýbať, pán Veľkovi. Jan Markoš predviedol nielen taktiku, ale predovšetkým úžasnú obrazovú pamäť. Na začiatku mu pomohlo rozohrať každú zo 6 partií inak. Si tú partiu pamätám podľa toho úvodného ťahu a keď si tú pozíciu nepamätám, ako stojí na šachovnici, tak si premietnem ako film spätne a premietnem si, že vlastne ako sa z tej úvodnej pozície, akými ťahmi sa tam dostala do tej záverečnej. Študenti si na rozdiel od ich vyzývateľa mohli na šachovnicu oči vyočiť. Jednému z nich sa ale dostalo aj uznania. Určite to poteší. Neveril som si tak, keď človek hrá proti takému výbornému hráčovi svetovej špičky. Jeho sebavedomie nie je bohvie aké. Exibičný zápas usporiadal Sokratov inštitút, ktorý tento rok štartuje doplnkové vzdelávanie vysokoškolákov. Rovnako výnimočné ako tento zápas je aj samotné štúdium. Každý mesiac na 4 dní sú intenzívne so svojím lektorom, aj s ním bývajú, jedia. Slovenský majster si teda za hodinu poradil aj so 6 hráčmi a možno práve preto jednému z nich doprial remízu. A ak odmietne, tak idem po ňom. Dobre vyzerá, som sa už pochopil. Dominika Lukáčová, televízia Markíza.